sa týka médií, tak je zaujímavosťou, že reklamný trh bude naďalej rásť, bude rásť približne 5%, avšak najväčší nárast sa očakáva v oblasti onlineovej reklamy. Paradoxom je, že cielená reklama, ktorá v minulosti bola takým nejakým trendom a módnym hitom, sa ukázala ako nie príliš efektívna. Hlavne kvôli tomu, že cena technológií potrebných na zabezpečenie tejto cielenej reklamy je pomerne vysoká a tým pádom tá reklama sa ukazuje zatiaľ ako finančne veľmi náročná a neefektívna. Ďalšími oblastiami, ktorými sa zaoberala táto štúdia, je vlastne predikcia trhu v oblasti reklamy v televízii. Dá sa povedať, že je pomerne zaujímavé to, že televízna reklama ako taká sa očakáva v oblasti presne definovanej programovej štruktúry z hľadiska času, keďže až 95% televíznych programov je sledovaných buď online, alebo v krátkom čase nasledujúcich 24 hodín. Takže tento priestor sa spoločnosti snažia využiť pre televíznu reklamu, pre cielenú reklamu a patrí to medzi najlukratívnejší priestor na poskytovanie televíznej reklamy. Takým ďalším fenoménom je to, že v oblasti reklamy je veľmi dôležité a trendové udržať reklamu v tom pasívnom móde, čiže nie rôzne tie pop-up blokery, ktoré sa nám objavujú, ale jednoducho tú pasívne príjmanú cielenú reklamu, čiže či už je to televízne médium alebo internetové médium. Keď sme pri internete, tak si myslím, že je zaujímavé spomenúť aj to, že v roku 2011 bolo veľmi trendové a veľmi rýchlo rastúci sektor v oblasti onlineových kupónov. Zaznamenali sme to samozrejme aj u nás na Slovensku. Vzniklo niekoľko spoločností, ktoré ponúkajú tento typ služby a tento typ produktu. Avšak pre rok 2012 sa očakáva istá stagnácia, kde predpokladáme, že dojde ku konsolidácii trhu a spoločnosti, ktoré na trhu prežijú, budú musieť prísť s nejakou inou kvalitatívnou úrovňou ako to, čo ponúkali v roku 2011. Ten boom, ktorý sme tu mali, vlastne spôsobí to, že niektoré spoločnosti zaniknú, ale niektoré s novým typom služby, s novou úrovňou služby prežijú a budú sa rozvíjať ďalej.